Dnes sa pobavíme o hráčovi, ktorý bol nechcený, ale nakoniec milovaný. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj na kanále Futbalovinky. Zober si nejakú dobrú mňamku a poďme na to. Celým menom José Luis Mato Sanmarín, narodený 27. marca 1990 v Stuttgarte. A ako ti už mohlo dôjsť, bavíme sa o hráčovi známom ako Joselu. Už ako malého ho lákala tá najlepšia hra na svete, futbal. V roku 1999, keď mal ešte len 9 rokov, hrával už za mládežnícky klub Celta Vigo, kde sa nedalo povedať, že mal toľko talentu ako ostatní chlapci, ale jeho húževnatosťou a tvrdou prácou to dokázal. V rokoch 2008 až 2009 už pravidelne nastupoval za Celtu Vigo B, kde odohral 21 zápasov a strelil 4 góly. To bolo pôsobivé aj na A mužstvo Celty Vigo, kde odohral 2 zápasy. No v sezóne 2010 si to vynahradil. V 27 zápasoch dal 5 gólov v A mužstve Celty Vigo. To bol ten rok, kedy si Real Madrid povedal, že toto je ten správny útočník a pre Joseluho sa začína úplne nová kapitola. V sezóne 2010 až 2011 na štadióne Alfreda Di Stefana za Real Madrid Castilla, čo je rezervný tím, odohral 36 zápasov a v nich strelil 14 gólov. V tej istej sezóne ho ale Real Madrid vytiahol aj do A mužstva na jeden zápas, kde dal dokonca 1 gól v La Lige. No vtedy ho nečakane predal Real Madrid do Hoffenheimu. V Bundeslige v 25 zápasoch strelil 5 gólov a pridal k tomu 2 asistencie. Kluby si ho striedali ako ponožky. Nikde nevydržal ani jednu sezónu. Pokaždé sa sťahoval. Prvý prišiel Frankfurt, kde nastrieľal dokopy 14 gólov a pridal k tomu 2 asistencie. Z Bundesligy si tento rok odniesol gólovú nádielku v podobe 9 gólov a 1 asistencie. Zahral si aj DFB Pokal, kde strieľal 4 góly, no čo je najhlavnejšie, prvýkrát si zahral nejakú veľkú európsku súťaž. Bola to konkrétne Európska liga, kde vstrelil 1 gól a dal aj 1 asistenciu. Sám tento neuveriteľný pocit popísal ako: Som dojatý, je to niečo neuveriteľné. Ďakujem celému realizačnému tímu a svojej rodine. Vo Frankfurte tiež veľmi dlho nevydržal. Hneď po sezóne prestúpil do Hannoveru, kde už na európske súťaže nemohol ani pomýšľať. V Bundesligovej sezóne dal iba 8 gólov a 3 asistencie a v DFB pokáli za 2 zápasy 2 góly. Po prvýkrát si zahral Premier League, dal 4 góly za Stoke City. Následne prestúpil do Deportivo La Coruña, kde dal v La Lige 5 gólov. No vtedy prišla obrovská ponuka od Newcastle United. Konečne si mohol zahrať topový futbal. No v prvej sezóne to neprišlo. 4 góly. To si ešte povedal, že to je len prvá sezóna, trochu sa aklimatizujem a druhú odpálim. No to neprišlo. Prišlo len obrovské sklamanie, sprevádzané dosť ťažkými depresiami. Aj syndrom vyhorenia sa dostavil. Aj Joselu si povedal, radšej sa opracem naspäť do Španielska. V
Deportíve sa mu síce veľmi darilo, ale stále túžil po tom obrovskom futbale, ktorý mu zatiaľ nebol dožičený. Prišla ponuka od Espaňolu, neváhal ani chvíľu. Síce to nebol ten topový futbal, ktorý chcel hrať, ale stále lepšie ako Alavés. Keď sa José Luovi naskytla možnosť prestúpiť do Realu Madrid kvôli tomu, že nemali hrotového útočníka, neváhal ani sekundu. Vtedy prišlo to vykúpenie. Dostávame sa do nedávnej histórie, poďme na to. Vtedy to začalo. Konečne sa o neho médiá začali zaujímať a vyhrabávali na neho rôznu špinu. To Joselu moc nemusel a preto sa uzavrel do seba a sústredil sa len na futbal a na rodinu. To potom bolo vidieť aj na ihrisku, keď podával rôznorodé výkony. V tej sezóne sa Joselu úplne zbláznil. 18 gólov vo všetkých súťažiach a dopomohol Bielemu Baletu k zisku ďalšej ušatej trofeje. Ako? Dajme tomu obratom v Lige majstrov proti Bayernu Mníchov z 1-0 na 2-1 behom 9 minút vstrelil 2 góly, čo je veľmi neuveriteľné a preto som si toto video vybral. Dúfam, že sa vám páčilo. Ďakujem, lajkuj, zdieľaj, odoberaj. Počúvaj na Spotify môj podcast. Tak ahoj.